Vítajte pri ďalšom dieli lesmírneho podcastu, podcastu Lesmír Erika Baláža. Ja som Lea Kurpasová a dnes sa budem s Erikom rozprávať o záchrane Tichej ako poprvej doliny, za ktorú bojovali ochranári od roku 2004, ale ešte aj skôr vlastne. Erik v tomto procese zohral takú celkom dôležitú rolu, tak sa skúsme na to pozrieť, že ako to celé prebiehalo a čomu všetkému ste museli vy ako aktivisti čeliť. Na úvod urobím len taký krátky nejaký prierez toho, že čo sa vlastne dialo, ako to celé prebiehalo, skrátke. Čiže v roku 2004 padla obrovská plocha smrekovej monokultúry v Tatrách kvôli vetrovej kalamite a v podstate v Tichej ako poprvej doline toto drevo začali alebo chceli štátne lesy ťažiť v roku 2007 a lesoochranárske zoskupenie Vlk bolo taká hlavná organizácia, ktorá sa snažila túto ťažbu zastaviť, pretože za tie 3 roky, čo tam to mŕtve drevo vlastne ležalo, tak sa tam nasťahovalo množstvo vzácnych druhov živočíchov a začalo to tam ako ekosystém fungovať. No a vlastne ochranári videli tú hodnotu v tomto mŕtvom dreve tam, že treba to tam nechať a teda snažili sa blokovať ťažbu. A to až takým spôsobom, že prišli tam akože skupina ľudí. Môžete si pozrieť aj na YouTube také video, záznam z toho dňa. A akože doslova vlastnými telami bránili tú ťažbu. Bolo to veľmi dramatické a také až emotívne, pretože bol to taký súboj akože tých obyčajných ľudí alebo normálnych ľudí a toho systému, ktorý proste nevidí ako keby tú hodnotu tej prírody. A čiže to bolo v roku 2007, sa odohrala taká dramatická udalosť, že teda tam boli tí ochranári a začalo sa to medializovať a začal sa vlastne vyvíjať veľký tlak na to, aby to územie sa ponechalo tak, ako dovtedy aj bolo v 5. stupni ochrany, že je to bez zásah, tam sa vlastne nemá zasahovať takýmto spôsobom. No a nasledoval teda taký dlhý boj súdov, médiá a tak ďalej, až v roku 2014 vlastne aktivisti vyhrali ten súd. Hej, čiže štát uznal, že to bolo legitimné, že vlastne tam sa ťažiť nemalo. A dneska vlastne Tichá koprová dolina sú také jedny z najzácnejších dolín na Slovensku, kde môžeme vidieť, ako sa príroda vyvíja sama, bez zásahu človeka. Je to veľmi hodnotné územie. Dobre, čiže to bol taký úvod. A teraz vlastne poďme na to, Erik, že aký je tvoj vzťah k týmto dolinám? Pretože ja viem, že ty si ich poznal už predtým veľmi dobre. Si tam chodil od nejakých 16 rokov a asi k ním máš teda iný vzťah ako bežný človek. Asi tak, no. My sme tam s bratom prvýkrát prišli niekedy v polovičke 90 rokov a nás to úplne uchvátilo také veľké divoké územie, kde neboli tie ľudské aktivity, že kde sme boli sami, kde sme sledovali medvede, hlucháne, sem tam aj vlky a ďalšie zvieratá, takže bolo to úplne úžasné, akurát, že to nadšenie netrvalo až tak dlho, lebo potom sme zistili samozrejme, že sa tam stále dejú nejaké také zvláštne veci a jedna z takých prvých zvláštností bolo vlastne v takom peknom lese, ktorý sa nachádza v Tichej doline a stále ten les je nejakým spôsobom zachovaný, ale to bolo pre nás ako rozprávkový les, je to na Hlinskom hrebení. Tak my keď sme tam prišli prvýkrát, tak to bolo plné takých 200-300 aj ročných stromov, aj starších, také smreky, typické horské koruny, zavetvené po zem, žili tam tie hlucháne, medvede, bolo tam kopa čučoriedok a vlastne my sme v tom lese prespali. Ale potom asi, neviem, či to bol rok alebo o 2 roky neskôr, sme tam brigádovali v Tichej doline s môjim bratom. A brigadovali ako čo v rámci vysokej školy? Môj brat študoval na strednej lesníckej škole, ja som bol na gymnáziu ešte, som končil gymnázium, nejako tak to bolo. Ale išiel som tam aj ja na letnú brigádu, že teda pôjdeme. A už sme to poznali, to územie. A teraz sme tam išli s tým lesníkom na Hlinský hrebeň. My dvaja a lesník. A mali sme farbu a sekerku. A ten lesník ukazoval tie najkrajšie, najväčšie stromy, ktoré tam boli. A my sme ich mali akoby označiť takou žltou farbou. Takže my sme behali po Hlinskom hrebení, ja som mal sekerku, takže som musel oškrapkať trošku kôru a brat tam nastriekal takú bodku. A ja som sa pýtal toho lesníka, že či to je ako sa idú zbierať semená z tých stromov alebo niečo, lebo som nechápal, že
v tom pralese, prečo označujeme stromy. Ja som myslel nejaký výskum, alebo naozaj, že zber semien. A nič mi nepovedal, mi zaťukal akože na čelo, že či mi nešibe. Takže to bolo také to. A potom na konci tých prázdnin, keď sme tam ešte stále brigádovali, tak vlastne boli tie stromy vypílené. A my sme ich tam chodili odkôrňovať, že sme olupávali kôru z tých stromov, lebo, to sme sa potom neskôr teda dozvedeli, že to boli tzv. Lapáky, že vlastne keď sa spíli taký veľký strom a na kmeň sa naháže čečina, tak tam by mali prísť tie lykožrúty, zavrtať sa a potom po nejakom čase by sa tá kôra, keď sa olúpe, tak vlastne tie larvy sa zabijú. Mm-hmm. A my sme tam samozrejme prišli neskoro, už tie lykožrúty vyleteli. Čiže sa tam tie lykožrúty namnožili, nie aby sa utlnil ten rast populácie. No a bol som účastný toho, ako sa zničil ten krásny les, alebo teda on sa nezničil úplne, lebo to začalo jeden rok. No ale nevedel som ja, že to bude pokračovať ešte ďalší rok. Potom na ďalší rok už som na tej brigáde nebol, ale videl som, že zase je tam ťažba dreva. No tak vtedy som napísal asi svoj prvý podnet v živote na ťažbu dreva na Hlinskom hrebení. A inšpekcia životného prostredia vtedy zastavila ťažbu. To si mal koľko rokov vtedy? Myslím, že asi 18 už. Tak nejak. Čiže už som bol normálne dospelý človek. No. Mohol som písať podnety. Takže to ešte vtedy bolo dávno predtým, ako teda spadla kalamita alebo niečo tam lesochranárske zoskupenie VOG ako organizácia začala robiť. Tak vlastne my sme tam s bratom chodili a videli sme tam nejaké takéto zvláštne veci. Nie len toto, no ale začali sme s tým niečo robiť. Ty si tam trávil veľa času v tej Tichej doline, lebo viem, ty si mi rozprával tie všetky príbehy, že ako si tam rád chodil, že koľko času si tam už vtedy trávil? No v podstate od začiatku, jak sme tam začali chodiť, tak to boli, že možno 100 dní a viac do roka. Mm-hmm. Že hneď to bolo také intenzívne. Dokonca aj v zime vlastne to sme chodili stopovať vlky a tie vlky tam občas akoby zachádzali do tej Tichej doliny. Takže to sme mali takú obľúbenú svorku vlkov, ktorá mala asi 7 členov. A to bola ďalšia vec potom, že vlastne tie vlky začali miznúť aj v Tichej doline, pretože tam boli vnadiska, tak ako aj teraz sa sem tam hovorí, že sa prikrmuje niekde zver a občas niekde sa nosia aj uhynuté zvieratá, tak v tých 90. rokoch to bolo úplne bežné, že pred polovníckymi posedmi boli teda zdochnuté kravy alebo kone z tých na družstve, keď niekde niečo zahynulo, tak tie zdochliny sa vozili takto pred posedy. No a tam, keď prišli vlky, tak samozrejme to nemuseli prežiť. No a to som zistil, že aj v Kôprovej doline je takéto vnadisko. Mm-hmm. Tak to bol ďalší nejaký podnet. A tu som sa teda stal dosť nepriateľom pre tých lesníkov, pretože tá ťažba na Hlinskom hrebení, že to bol jeden taký konflikt a toto bolo akoby zásah do tých poľovačiek, tak to bolo akoby celkom vážna vec. No a tam to tiež úrad zastavil. Takže to bolo celkom akoby významné. No a to som ešte zistil, že vlastne tie uhynuté zvieratá tam posielal aj môj oco. On robil na družstve vtedy zootechnika. Takže to som povedal, že to teda nie. Teraz to samozrejme musí ísť na kafilérku a tak, ale neviem, aká bola legislatíva vtedy, ale jednoducho toto boli prvé také akcie, kde sme sa snažili niečo zastaviť a malo to celkom vplyv, lebo minimálne v tých pralesoch sa prestalo ťažiť vlastne po celých Tatrách. Ono to bolo vylíšené aj v tých lesnických nejakých dokumentoch, že čo je prales, alebo bol taký program starostlivosti o národný park, kde boli vyčlenené také ekologicko-funkčné priestory, sa to volalo, a kde boli pralesy, tak tam bolo v tom programe napísané, že tam sa nemá ťažiť. No ale ťažilo sa aj tam a nikomu to nejako veľmi nevadilo, až kým sme neprišli my a vlastne potom aspoň v tých porastoch sa už to akoby prestalo, no ale ťažilo sa na zvýšku Tichej doliny. To bolo úplne typické, že keď sme tam niekde sedeli na hrebení, tak sme stále počuli motorové píly, lebo robili nejaké prerezávky, akoby sa snažili vychovávať tie porasty. Napríklad vyrezávali jarabiny, to bolo úplne typické, že vlastne aj v tých vyšších polohách, po tých strmých svahoch proste chodili pilčici a vyrezávali jarabiny, lebo chceli, aby tam bolo viacej smrekov, menej jarabín, tak jednoducho tie jarabiny išli preč. Takže to sa v tých 90. rokoch takto dialo a nebolo to zďaleka také, že úplná divočina. No a potom vlastne vznikol ten plán, že teda poďme to nejakým spôsobom zachrániť, že vlastne, aby sa tam naozaj neťažilo, aby sa tam nepoľovalo. No a sme k tomu pristupovali akoby veľmi naivne. Sme si mysleli, že to bude úplne jednoduché. Tiež išiel som za riaditeľom Tatranského národného parku, to bol vtedy Tomáš Vančura.
a som mu ako nadšený, teda asi 18-ročný chlapec rozprával, že aké to bude úžasné, keď to tam bude celé chránené. Tak to bolo rovnako ako ten lesník na Hlinskom hrebení, že si zaťukal na čelo, tak aj ten riaditeľ vlastne mi povedal, že to sa nikdy nestane. Mm-hmm. Že to bolo akoby úplne naivné, že vlastne tak to boli vlastne všetci nastavení. No a vlastne potom po tej strednej škole som išiel na vysokú školu a tam som si myslel, že tam proste nájdem nejakých spojencov. No ale to tiež to bolo akoby veľmi zložité, lebo ani v podstate nikto nevedel, kde Tichá dolina je. To bolo akoby neznámy pojem, teraz je to už trošku známejšie. Ale vtedy ja som sa snažil osloviť nejakých profesorov na lesníckej škole a to som pochopil, že oni sú vlastne všetci, alebo takmer všetci úplne takí lesnícky, že vlastne treba manažovať a keď raz niekde bol les vyťažený a vysadený, tak to musíme pokračovať, že aby sa lykožrúd nepremnožil a stromy treba sadiť a tak. A dokonca aj tí najväčší takí, pamätám si jedno z prvých stretnutí na prvom ročníku, som oslovil profesorov, normálne ako študent prvého ročníka, že teda poďme sa k tomu stretnúť a oni prišli. Mm-hmm. Profesor Midriak napríklad, taká veľká autorita a ďalší. No a tam sme to preberali, že čo teda s tou Tichou dolinou, ja som im rozprával, ako sa všade ťaží. A oni hovorili, že to je v poriadku. A ešte dokonca ten profesor Midriak, ktorý bol najviac taký ochranársky, on sa angažoval aj napríklad v Demenovskej doline proti zjazdovkám a takéto veci. Tak on tiež hovoril, že ale tam vzadu v Kôprovej doline je tam síce prales, ale je tam aj taká malá smrečina. A tú smrečinu mladú treba ako vychovávať, že tam treba robiť prerezávky. Takže som nepochodil. Tak som potom chodil po prírodovedeckých fakultách, po všelijakých ústavoch Slovenskej akadémie vied a tak. A hľadal som nejakých spojencov. A ešte aj tí vedci stále hovorili, že to nie je náš problém. Že to je problém vlastne lesníkov. Ja keď som prišiel za zoológom nejakým, ktorý skúmal, ja neviem, netopiere alebo niečo, on mal pocit, že to sa jeho netýka. Že vlastne les má na starosti lesník. Že tá situácia bola taká, že bolo veľmi ťažké nájsť akéhokoľvek spojenca na to, aby niekto vlastne, že štátna ochrana prírody povedala, že nie, že to je blbosť. Takže nikto to nechcel. Hej, no mne napadá pri tom, že ako je možné, že ty si to videl celé inak, že odkiaľ si ty mal proste ako prvák na strednej škole, teda na vysokej škole, pardon, informácie o tom, že ako by to malo byť inak, že ako je možné, že ty si mal nejakú takú víziu? Neviem, mne to prišlo úplne prirodzené. Keď sme prvýkrát vošli do Tichej doliny, to bolo ináč také zvláštne, že my sme tam prešli cez kamenistú dolinu, cez taký hrebeň, Grešovo sa volá. Ja som ani nevedel, že tam je Tichá dolina. Kamenistú dolinu som poznal, ja som nevedel, čo je za tým. A v rámci tých našich prieskumov sme nejak prekročili hrebeň, zišli sme takým strmým žlabom lavínovým dole a vošli sme do nejakého lesa, kde teraz už viem, že to bola kalamita v 40. rokoch v Tichej doline a tam bol taký kúsok, keďže to bolo vysoko v strmom svahu, skalnaté a tak tam boli také miesta, kde človek nezasiahol po tej kalamite. No a ja som tam videl z tých vyvrátených stromov, ako vyrastajú jarabiny, ako sa ten les prirodzene obnovuje a človek, keď nemá napríklad z tej lesníckej školy tie informácie, že musíme sa starať, lebo keď my nevysadíme les, tak tam nebude 300 rokov alebo nejaké veci, tak jednoducho úplne prirodzene vidím, že aha, tu nikto nesadil stromy, ani to nevyťažil, lebo to tam bolo vyvrátené. Mm-hmm. A vidíme, že to tam proste vyrástlo samo. Ja som ten les videl, takže napríklad, keď spadla kalamita v roku 2004, ja som nepotreboval vôbec nad tým akoby rozmýšľať. Mne bolo úplne jasné, že to tak bude. Áno, že ten les to proste obnoví. Aj všetky tie veci, že pri tom prvom vstupe do Tichej doliny sme našli jelenia uloveného vlkmi a vedeli sme, že to je súčasť toho ekosystému. Ja som nemal pocit, že vlk je škodca. Ako v 90. rokoch to bola panika, že sa vlky rozmnožia a už ich tu malo byť niekoľko miliónov pomaly. Podľa toho, čo sa vtedy hovorilo. A mne bolo úplne jasné, že to tak nie je. Les tu je 300 miliónov rokov, vlky a jelene tiež fungujú dlho, takže to boli pre mňa úplne akoby zjavné nepravdy. Nechcem povedať, že nezmysly, ale ja som sa takto pozeral, vôbec som o tom nepochyboval. Že to... Čiže ty si vlastne vďaka tomu, že si toľko času v tej prírode trávil, že si to mal možnosť odpozorovať, ako to reálne je, tak si to vedel porovnať s tými informáciami, ktoré vám dávali na škole. Hej. No myslím si, že tak a hlavne ja som tam najskôr chodil a potom som išiel do tej školy.
A keby to možno bolo naopak, že by som chodil do tej školy a potom by som začal intenzívne chodiť do lesa, tak možno, že by to bolo ťažšie chápať, ale ja už som mal nejakú predstavu o tom, ako to funguje, keď som prišiel na lesnickú školu. Hej, jasne. Takže to bolo vlastne v rámci hľadania tej koalície, že ja som vedel, že to nedokážeme sami urobiť. Ako presvedčíme ten štát, že to má chrániť, keď pánmi tam boli jednoznačne lesníci, poľovníci, hej, že vlastne a teraz čo my? No tak vlastne som to pochopil na tej lesníckej škole, že sú tu mimovládne organizácie, ktoré také veci riešia. No vtedy to bolo lesoochranárske zoskupenie VOK. Tiež tak koncom prvého ročníka už som sa začal s nimi stretávať, stal som sa členom tej organizácie a tam vlastne oni mali už nejaké skúsenosti, ako fungujú veci, ako sa napríklad píšu tie podnety, ako sa jedná s tými úradmi, ako sa robia nejaké kampane, ako sa pracuje s médiami a všetky tieto veci. Takže to bola taká akoby, alebo pre mňa teda taký dosť dôležitý krok, že som vlastne zistil, ako sa dajú trošku meniť veci. No a začali sme robiť také aktivity, že vlastne aj v spolupráci s Fokom sme napríklad oslovili ľudí z Bavorského lesa, Národný park Bavorský les. Tam bol riaditeľ Karl Friedrich Zinner, sa volal. No a napríklad sme organizovali výlet z Tatranského národného parku tam. Mm-hmm. Že zobrali sme tých úradníkov, ale aj urbárnikov a kadekoho, a išli sme do toho parku a potom sme toho Zinnera volali ku nám. Čiže vlastne nejakí ľudia už pochopili, že OK, tak takto to môže fungovať, tak toto vyzerá vo svete. No a to bolo tak, ako by v spolupráci s tým Vlkom tieto veci začínali. No a súčasne som sa stále viacej stretával s vedcami nejakými. A tým, že som s nimi začal aj chodiť do toho lesa, a keď to bol aj, nemusel to byť lesník, ale niekto iný z hociakého oboru, tak vlastne postupne sme ich akoby presviečali a potom nás podporovali pri tých správnych konaniach. Nakoniec, teraz už neviem, v ktorom roku to bolo, asi v roku 2002, sa zmenil zákon o ochrane prírody a mimovládky mohli byť účastníkmi v správnych konaniach. Že keď sa niekde povolovala ťažba alebo polovačka, tak my sme sa mohli prihlásiť, mohli sme argumentovať, mohli sme sa odvolať a mohli sme sa aj súdiť nakoniec. A ten zákon bol dobrý aj v tom, že pred tým rokom 2002 boli všade udelené výnimky. Čiže sa vlastne mohlo poľovať aj ťažiť a tie výnimky nemali koniec platnosti. Oni boli akoby udelené navždy. A to bolo úplne zúfalstvo, lebo oni to robili legálne všetko. A my sme nevedeli, ako to otočiť, ako to sa nedalo zakázať ako keby. No a keď sa ale zmenil tento zákon, tak sa zrušili všetky tie výnimky, ktoré platili dovtedy, lebo sa nastavil ako keby nejaký nový právny systém. No a vtedy mimovládky získali tieto kompetencie, že vstupovať do toho. No tak to bol taký ako s tým Vokom, čo sme veľa vecí robili, že sa písali všelijaké stanoviská, chodili sme na tie jednania a snažili sme sa to zastaviť. A medzi tým ale už sme presvedčili aj ten Tatranský národný park, Tomáša Vančuru, Karol Kalisky tam začal robiť, čo teraz spolu robíme filmy. Aj bol tam Juro Švajda, taký človek, ktorý podporoval tieto myšlienky a mal tam vplyv v tom Národnom parku. Čiže už sa nám stalo niekedy okolo teda toho roku 2002. Neviem, aké som roky vtedy hovoril. 2002. Sa zmenil zákon 2002. Áno, sa zmenil zákon, ale vtedy už aj ten Národný park to akoby chápal tak, že poďme smerovať k tomu, že bude normálna zonácia, že tam budeme mať tie divoké zóny a podporovali to tí kľúčoví pracovníci. Čiže vlastne na tých správnych konaniach oni boli na našej strane, už ako keby bol VOK a ten Národný park na jednej strane voči ako keby lesníkom. Hej. Ale stále to nebolo nič dramatické, už sa prestalo ťažiť v tej tichej trebárs, ale nepadla tá kalamita. Čiže tá verejnosť ako keby o ničom nevedela, lebo tam neboli nejaké super veľké plány, stále to bol taký boj schovaný, hej, že nebolo to na verejnosti, ale už teda sa tam diali veci, ktoré boli podstatné. No a potom padla kalamita v roku 2004. A my sme povedali aj vlastne Národný park, aj mimovládky, aj celá tá koalícia, aj tí vedci, ktorých podporu už sme medzi tým získali, tak sme povedali, áno, tu je tá hranica, ako sme sa predtým bavili, kde už sa navrhovala nejaká zonácia a tu sa výnimka nepovolí, túto drevo zostane ležať. A čo je za tou hranicou, tak tam sa to akoby môže ťažiť. Čiže my sme vlastne takmer ako keby súhlasili. My sme tiež písali stanoviska, že na ploche, a to je zložitejšie, že ako to bolo chaos taký právny, ale vlastne keď padla kalamita, tak asi 60% padlo tak, že sa mohlo ťažiť priamo,
A 40% padlo tak, že to bolo v nejakých rezerváciách, kde bol trošku chaos. Čiže až 40% tej kalamity malo akoby zostať bez ťažby. Lenže zonácia navrhovala menšie územia, ako boli tie rezervácie. Čiže my sme hovorili len, že 7% má zostať tak. To bola celá Tichá Kôprová a iné oblasti, len 7% z tej celej kalamity malo, akože to sme si povedali, za toto budeme bojovať, ako sa dá. A 93% sa mohlo vyťažiť, aj to sa reálne stalo. Potom bola ešte Vykožrutová kalamita a tak, ale tie veľké územia, ktoré sú napríklad v tých centrálnych Vysokých Tatrách od Štrbského plesa po Tatranskú kotlinu, že vlastne tam vzniklo rúbanisko na ploche asi 10 000 hektárov, tak to bolo vlastne všetko vyťažené. A my sme si povedali, že tak ale tieto kľúčové miesta, ako je Tichá Kôprová a ešte nejaké menšie lokality inde, že to budeme teda bojovať za to. A to bolo 7%. To bolo len 7% z toho, čo padlo. Ale plocha parku to bola väčšia, len tá kalamita padla mimo tie naše dôležité územia, ktoré sme si zadefinovali v tej zonácii. To je aj dôkaz toho, že ten vietor sfúkol hlavne les tam, kde to bolo umelo vysadené. A my tú jadrovú zónu sme navrhovali tam, kde sú prirodzenejšie ekosystémy. Čiže vlastne padlo to, čo tam nemalo byť. Jasné. OK, čiže možno poďme k tej blokáde, teda ako to celé prebiehalo, že ako ste sa zorganizovali a ako bola tá situácia tam na tom mieste? To bolo akoby veľmi dramatické. Ja musím vám povedať ešte, že predtým, čo tomu predchádzalo, že vlastne my sme mali tú podporu Národného parku a zrazu sme ju nemali. Zrazu ako keď ste blokovali? No, boli voľby v roku 2006 a vtedy vyhral Smer. Čiže bola taká vláda Smer, HZDS a SNS. A teraz sme v roku 2007, tak áno, 3 roky po kalamite. Áno, ale už v roku 2006 sme boli voľby, neviem teraz v ako mesiaci, a v roku 2007 bola blokáda. Ale to bolo preto, že vlastne tá nová vláda si povedala, že kašleme na ochranárov a ideme to tam vyťažiť. Čiže prišiel aj Fico do Tichej doliny, to si pamätám, že tam boli médiá a on hovoril, že to treba vyťažiť a ja som hovoril, že určite nie, že urobíme všetko preto, aby to tak zostalo, že som sa tam vlastne hádal akoby s Ficom pred médiami. Ale oni potom vymysleli takú vec, jednak vyhodili toho Tomáša Vančuru, nastúpil Palomajko, ten je tam odtedy doteraz. Vyhodili Karola Kaliského, vyhodili Jura Švajdu a nejakých ďalších ľudí, ktorí nás podporovali akoby v tej ochrane, tak tí museli odísť. No a potom si vymysleli takú vec, preto sme nakoniec aj vyhrali ten súd, čo si na začiatku hovorila, že vlastne tam potom trvali nejaké súdy, ale oni si vydali tým, že my sme boli účastníci v správnych konaniach a tá ťažba nebola povolená, oni sa snažili to nejako obísť. Tak krajský úrad vydal nejaké stanovisko, v ktorom rozhodol, že sa môže ťažiť. Ale on nemal právo rozhodnúť. Je to taký akoby právny trošku problém pre tých, čo sa vyznajú v správnych konaniach, že vlastne to ide podľa nejakého správneho poriadku, podľa nejakých zákonných noriem musí ten proces prebehnúť, kde my by sme boli účastníkmi konania a mohli by sme sa odvolávať a tak ďalej. A oni to chceli obísť, tak vymysleli takú vec, že vlastne si vydajú nejaké rozhodnutie len tak. Čo bolo samozrejme protiprávne. To potvrdil súd v roku 2014, ale ťažba začala. Hej. No a teraz vlastne my sme tam prišli a sme hovorili, že to celé nelegálne. Takže teraz my sme dávali trestné oznámenia. Ja som chodil za policajtami, ktorí tam hneď prišli nás akoby ťahať preč z toho lesa. A hovoril som im, že pozrite sa, tu je zákon o ochrane prírody v 5. stupni ochrany, zákaz ťažby dreva, nemajú rozhodnutie podľa tohto a tohto paragrafu, dávame trestné oznámenie. My sme dávali trestné oznámenie, oni to ignorovali a vlastne brali tých blokádnikov, tí policajti preč, aby tie stroje mohli ťažiť, ale neboli v tom až takí efektívni, našťastie. Ochrane prírody a krajiny, a keď chcete, pôjdem vám tam ukázať vtáky, ktoré tam hniezdia, a keď tam pôjde harvestor, no tak pôjdem vám to ukázať a uvidíte, že tie vtáky budú rušené, bude poškodovaný ich biotop a môžu byť fyzicky zraňované alebo usmrtené. Tu sa nesmú tie chránené druhy ani rušiť, nie že fyzicky zlikvidovať. Ja pôjdem s vami do tej kalamity a ukážem vám, že my nerozhodneme na mieste ani vy, ani ja. Dáme vyjadrenie krajského úradu v Prešove, ktorým sa vydáva povolenie, ktoré vydal obvodný úrad v Poprade, že tu sa môže. Nie, to za účelom toho... Výnimka z paragrafu 35. Ale však vám hovorím stále dookola, no, to isté. A ja vám rozprávam to, čo ja mám. Ja vám hovorím, že vám chýba
v ruke, čo? Výnimka z paragrafu 35 a výnimka z paragrafu... A súhlasím, ja vám nehrajím, že mi chýba. Prečo by mohla chýbať? Ja sa držím tých nariadení a vyhlášok, ktoré mi boli... A tieto sú neplatné, chcete povedať? Zadržíte len jednej strany zákona. Ako? Polícia sa musí držať všetkých právoplatných ustanovení z paragrafov zákona, ktoré sú platné. Okrem toho nás včera... No, ono to trvalo celé, myslím, že 11 dní, keď sme tam boli. Aj trošku sa to postupne stupňovalo, bo na začiatku nevedeli poriadne, čo majú robiť. Hej. Čiže vlastne tí pilčici prišli, potom odišli. Hej, že boli tam len nejaké hodinku, dve, sme sa tam trošku naťahovali a tak, ale potom začali naozaj akoby ťažiť a mali tam podporu tých policajtov, takže tých blokádnikov stále brali preč. No ale tak my sme tam vždy chodili v noci, aby sme sa tam vôbec dostali do tej kalamity, kde sa malo ťažiť, tak aby nás nechytili na tej ceste, tak sme tam museli prísť v noci, tí ľudia sa poskrývali pomedzi stromy a keď začala ťažba, tak nejaký panáčik vyskočil a vlastne ten strom nemohol ťažiť, lebo by mohol zraniť alebo zabiť toho človeka, aj tam sú popadané stromy, takže ten stroj nemohol ťažiť. No a potom akože prišli policajti, aj tie lesníci alebo nejaká lesná stráž a chytali tých blokádnikov a vozili ich na policajnú stanicu do Smokovca, kde ich vypočúvali. To boli také rôzne vtipné. Mňa len raz ako by chytili, takže, ale oni sa všetkých pýtali aj na mňa, lebo vedeli, že ja som tam akoby dôležitý a chceli to akoby zosobniť v niekom. Že tí policajti mali inštrukcie, že keď ako keby mala vzniknúť nejaká škoda tým, že my to blokujeme, takže za to som celé zodpovedný ja. Hej? Čiže každého sa pýtali, kto vás tam zavolal a ako poznáte Erika Baláža a neviem čo. No a mňa keď chytili, tak to vlastne sa ma vypytovali neuveriteľné veci, že napríklad, že či je pravda, že bývam vo finančne náročnom hoteli Permon. Hej, som býval vo finančne náročnom? No, že to je strašne drahý hotel a že vlastne ja tam bývam počas blokády a takéto, že to bolo, že na konkrétnu otázku policajta, či, a teraz nasledovalo nejaká otázka, napríklad, že či z dôvodu prečerpania prebytočných finančných prostriedkov sme lietali nad Tatrami a monitorovali kalamitu v roku 2006, odpovedá, že, a ja som mal uviesť odpoveď. A takto mali nachystaných strašne veľa otázok. Čiže som asi na 10 odpovedal, potom som im povedal, že sú bolševici a že odmietam odpovedať na ďalšie otázky, ale bolo to taká zaujímavá celkom. Ale aký to má zmysel? Mne to bude strašne irrelevantné, tie otázky. No aj nie, ale neviem, aký to je. To len čisto, ako, ja neviem, takto boli vyškolení a ešte je podľa mňa naozaj, že také komunistické rozmýšľanie úplne od veci. Ale trošku bolo to, že bolo vidno, že to chceli ako keby na niekoho hodiť, kto je zodpovedný a kto by mohol byť akoby trestnoprávne za nejakú škodu, hej, že rozmnoží sa lykožrúd, znehodnotí sa drevo alebo ja neviem niečo a potom sa mu to akoby zosobní. Hej, no lenže to bolo celé organizované strašne chaoticky, to nebolo ani že vlk alebo čo, hej, že my sme si tak šeli ako by telefonovali, schádzali sa úplne hoci ako, takže... Koľko vás vlastne bolo tých aktivistov? Veľká skupina. Neviem to ani presne povedať, ale si myslím, že oni potom dávali no možno 60-70 ľudí. Tak to je dosť. Na všetkých išli potom nejaké podnety, že sme teda my porušili zákon, lebo sme boli mimo turistický chodník. Uh-huh. Hej, čiže to, že sa mimo turistického chodníka ťažilo, to bolo akoby v poriadku. Uh-huh. Alebo si pamätám, že ja teda, lebo ja som aj stráž prírody. A keď som tam bol akoby stráž prírody, tak ja som vlastne tým policajtom som tam mohol byť, ale neblokoval som vtedy samozrejme ťažbu. Uh-huh. Ale som sa snažil tým policajtom vysvetliť, že pozrite sa, sú tu nejaké chránené druhy a napríklad na ničenie chránených druhov a ich biotopov potrebujú tiež výnimku podľa nejakého paragrafu a tak. A teraz sme išli a ja som im ukazoval napríklad, že aha, tu je hniezdi ďateľ trojprstý, tam bolo hniezdo a oni sa vždycky otočili chrbtom. Uh-huh. Potom som im ukazoval na inom mŕtvom strome nejaký lišajník a som im hovoril, že ako chcú vyťažiť tento strom a nezničiť ten lišajník, keď on má aj nejakú spoločenskú hodnotu, je to chránený druh a rastie na tom mŕtvom strome. A zase sa otočili chrbtom. Čiže to úplne ako bolo vidieť, že oni to nechcú riešiť. Čiže to bolo také, sme už neverili, že niečo z toho bude, ale nakoniec teda tú ťažbu zastavila inšpektorka životného prostredia z Košíc, lebo tam to patrilo pod inšpektorát Košice. Pani Vodzinská, ktorá zastavila ťažbu do prešetrenia. Mm. A to bolo po tých 11 dňoch. Ja si myslím, že tam bolo dosť dôležité, že vlastne
tí policajti už boli trošku takí akoby agresívnejší, aj boli dlhšie tie výsluchy aj všetko možné, ale môjmu kamarátovi Jožovi Fialovi vlastne dochrámali koleno trošku, na neho naskákalo viacej policajtov a mal, takže dosť dlho mal zdravotné problémy s tým. Mm-hmm. Na to bolo aj v médiách a ona vlastne keď to zistila, tak už videla, že ona vedela od začiatku, že je to nelegálne samozrejme, mm-hmm. ale vedela, že keď rozhodne, tak stráti prácu. Mm-hmm. Takže vlastne ona rozhodla a potom hneď ju. Ono sa to tak robí, že ten zamestnávateľ, alebo teda minister, nájde vždycky nejaké riešenie. Že napríklad ju preveli z Košíc do Nitry, no a keď sa nechce presťahovať do Nitry, tak môže dať výpoveď. Mm-hmm. Takže už si nepamätám presne, akú fintu použili, ale niečo také. Takže ona stratila prácu, ale rozhodla o zastavení ťažby mm-hmm. do prešetrenia. No a prešetrovalo sa dlho. To bolo až dokedy vlastne, do 2000. Neviem, aký bol presne ten postup, ale ten súd bol do roku 2014, ale neviem, že či to jej rozhodnutie malo tak dlhý odkladný účinok, alebo tam boli ešte nejaké iné veci. Mm. Ono vlastne to, čo sa dôležité stalo potom je, že my sme hneď po ukončení tej blokády, my sme vedeli, že oni ju vyhodia a budú chcieť čím skôr to nejako uzavrieť, že je to v poriadku a zase môžu začať ťažiť. No a vtedy sme zorganizovali takú akciu, sa to volalo, že územie chránené občanmi. Mm-hmm. A tam nám pomáhala Juro Smatana napríklad, ktorý je teraz štátnym tajomníkom to organizovať. A vtedy prišlo do Tichej doliny viac ako 1000 ľudí protestovať proti tej ťažbe. A to si myslím, že bol dosť veľký signál pre tých politikov. Vtedy ešte Smer nebol taký skúsený, že ako funguje Európska únia a všetky tieto veci. Sme tam boli chvíľku v Európskej únii. A trošku sa zlákli toho tlaku verejnosti a vlastne aj tie médiá boli stále viacej na našej strane. Ani nie preto, že by rozumeli, že treba nechať suché stromy v lese, ale skôr to brali ako, že my sme tá občianska spoločnosť a protestujeme proti štátu, ktorý mal tie také komunistické maniere, jak som to vysvetlil aj s tou políciou. A vlastne keď tam chodili ľudia ako Dano Vražda, ktorý robil v SME vtedy, tak oni to všetko videli. On bol napríklad so mnou pri tých jednaniach s políciou a tak, takže on videl, ako sa tí policajti správajú k nám a vedel, že hej, že to je ako HZDS a však tam boli hej, tí HZDSáci, že oni nechceli, aby sa ten systém ako keby vrátil, tak boli na našej strane podľa mňa skôr takto akože podpora občianskej spoločnosti. Čiže mali sme akoby podporu médií, boli tam ľudia, bola nejaká vedecká podpora a ešte tam bola jedna kľúčová vec a to bola Európska komisia, lebo my sme dali sťažnosť na Európsku komisiu. Tá ale akože vyšetrovala, ale oni nemôžu nejako príliš rýchlo pokračovať, lebo oni sa opýtajú niečo Slovenskej republiky. Mm-hmm. Tá odpovedá niekoľko mesiacov, potom oni zase niečo formujú. Čiže to bolo strašne ako nadlho, lenže ten Fico sa bál ešte vtedy Európskej komisie. Že vlastne trošku si myslím, že aj toto si povedal, tak nestojí nám to za to. A už potom nešli ako keby ďalej, aj keď samozrejme chceli, ale tým, že tá inšpektorka to zastavila, médiá, protesty, neviem, čo všetko sa dialo, tak sa to nejako ako utišilo. No. Mm-hmm. Wow. Ty vole. No, dobre. A potom vlastne bol nejaký súdny proces, kde ste sa vy všetci akože toho zúčastňovali? Alebo jak to... To už bolo akoby v režii lesochranárskeho zoskupenia VOK. Oni majú nejakú advokátku, ktorá zastupuje toto združenie a vlastne to trvalo nejak dlho. Tam neviem úplne presne podrobnosti, neviem teda o tom rozprávať nejak do detailov, že čo všetko sa tam, kto sa kedy, kde odvolal, alebo prečo to vlastne tak dlho trvalo, ale bolo to tak, akurát, čo si ja pamätám, že to bola že taká vtipná udalosť, že keď bolo to rozhodnutie, tak zase bola nejaká smerácka vláda a vtedy bol Žiga minister životného prostredia. A to bolo nejak začiatok tej vlády a my sme v tom istom čase, približne, ako bolo to rozhodnutie súdu, sme robili ešte takú tlačovku v Nízkych Tatrách, lebo tam sa vtedy strašne ťažilo celé Nízke Tatry, vlastne od Čertovice po Veľký Bok na Kráľovú Hoľu, tam boli tisíce a tisíce hektárov vyrúbaných starých lesov a my sme hovorili, že tak buď to zastavte, alebo zrušte Národný park. A tiež tam prišli médiá a tak, no a ten Žiga s Jahnátkom, ktorý bol minister pôdohospodárstva, sa prišli pozrieť a išli aj do Tichej doliny. A bolo to také akoby utajené, ale ja som dostal echo
z ministerstva životného prostredia, že idú, tak som zavolal všetkých novinárov, som obvolal, ktorých som poznal, že sa zastavila ťažba v Tichej a že príďte sa tam akože na miesto opýtať toho ministra. Uh-huh. No a samozrejme, že oni boli za ťažbu. Hej, čiže vlastne tí novinári tam nabehli a oni sa tak akože krútili, že no veď ale tam už niečo chrániť, všetko je vyschnuté, všetky stromy zomreli, hej, a ochranári sú zlí a tak. No a ja zase som tam bol pri tom, tak hovorím, že to nemyslíte vážne, že pán minister ako na žigu, že vy ste tam neboli, ani nikto z tých ľudí, čo vám tu tlačí kaleráby do hlavy, tam nebol. Že buďte vy, ani tí predchádzajúci ministri, ani Fico, ani proste nikto tam nebol a všetci tliachali nejaké veci, že buďte vy prvý minister, ktorý sa tam reálne pôjde pozrieť napríklad do tých pralesov, lebo oni hovorili, že tie pralesy vyschli, tie najcennejšie veci, že my sme to zničili, že to je naša chyba. Uh-huh. A on povedal, že dobre. No tak potom sme tam išli o niekoľko týždňov. Ja som nedvíhal telefón, neznáme číslo nejaké a to sa mi tam snažili dovolať, že kedy ideme do toho lesa. No a tam sa odohrala taká vec, tam bol aj Paľo Majko už s nami, ako riaditeľ TANAPu. A boli sme pod Kryváňom v tom pralese medzi tými 800-ročnými limbami. A vtedy mala generálna prokuratúra tlačovku, kde obvinili tých predchádzajúcich ministrov životného prostredia, že spôsobili zánik toho lesa. Mm. A my sme tam hovorca ministra mal tablet a my sme medzi tými 800-ročnými limbami sledovali tú tlačovku. Mm-hmm. Čiže bolo úplne jasné, že to je proste nezmysel. Hej, tak no, ako sa oni k tomu postavili? No, ten minister, myslím, čo ste boli. Ja si myslím, hej, tak Žiga bol najväčší obchodník s drevom vtedy. On mi to tam hovoril. A ja som, tak mňa to nezaujíma. A ste minister životného prostredia? Očakávam, že minister životného prostredia sa teda... To je vaša práca sa starať o to životné prostredie. Ja som len sa snažil mu vysvetliť, že ako to funguje a prečo mŕtve stromy a prečo tá divočina, ako fungujú národné parky, ako by to celé malo vyzerať. A myslím si, že to aj malo nejaký vplyv, lebo aj v tom období, v roku 2014 napríklad spadla tiež kalamita v Tatrách a prijímali sa nejaké rozhodnutia a ten Žiga minimálne teda, musím povedať, že nebol proti. Hej, že vlastne už tam bola nejaká podpora, že to nebol ten tlak, že poďme všetko vyťažiť. Samozrejme, ja neviem, že on je nejaký skvelý človek alebo čo. Ešte neviem, čo všetko sa udeje. Sú tam aj nejaké podozrenia na nejakú trestnú činnosť, čo sa teraz medializujú a tak. Aj žiadna reforma národných parkov, nič sa neudiala, ale v tom TANAPE si myslím, že minimálne už netlačil proti. Hej, že vlastne po tom výlete pochopil, že čo robíme a nemal nás za idiotov. Ešte dokonca sa ma pýtal nejaké veci potom, že mu mám poradiť na nejaký prejav. Takže mu to zostalo akoby v hlave, že je to zaujímavé, že to nie je len taký, že aktivisti si vymýšľajú nejaké nezmysly, ale že to malo nejakú hlavu a petu. No, ty si potom asi začal robiť vlastne ďalšie aktivity na nejakú osvetu toho, že aký to malo význam, všetky tie vaše aktivity a začali ste robiť aj spolu s Karolom Kaliským a ďalšími filmy práve o Tichej doline. Tak môže povedz niečo, že ako to pokračovalo tieto vaše aktivity ďalej? No to bolo vlastne... Vtedy, keď sa to akoby lámalo ten rok 2006-2007, tak my sme už vedeli, že potrebujeme podporu verejnosti. Mm-hmm. Lebo predtým ja som mal stále pocit, že najlepšie bolo, keby o Tichej doline nikto nevedel. Ja si tam budem chodiť. Lebo tá divočina je aj o tom, že tam človek je akoby sám a tak, ale vlastne je to úplne nereálne. Že vlastne bez podpory ľudí sa nedá ochraniť nič. Mm-hmm. No a to som si potom nejak v tom období začal uvedomovať a už som mal v hlave také, že urobíme film. To ešte najskôr nebolo s Karolom Kaliským, aj keď my sa už poznáme dlho, aj sme sa kamarátili, aj on vlastne v tom národnom parku nám bol na tej našej strane, aj pokiaľ tam pracoval. Ale robil som toho strážcu z divočiny s Robom Reichlom a potom ešte bol taký talianský fotograf Bruno Damičis, ktorý tam bol teda s nami. To bolo kedy tento strážca divočiny, že to bolo o čom? Končili v roku 2009 alebo 10 sme mali premiéru. A to bol váš prvý film. A to bol náš prvý film, ktorý bol akoby o medveďoch a Tichej doliny, že cez tých medveďov vlastne ukázať tú divočinu. A to bolo strašne dobré v tom, že jednak
dovtedy vlastne nikto takéto zábery nepriniesol na Slovensku, že to bolo akoby dosť unikátne z tej divočiny. Teraz už oveľa viacej ľudí má nejaké kamery, viacej ľudí fotí a sú nejaké zábery, ale vtedy to bolo vyslovene také akoby šokujúce, že sme mali, ja neviem, ako vlky naháňajú jelenia, alebo ako medvediatka cicajú, alebo ako sa pasú na tráve vôbec. To bolo úplne šokujúce, že medvede sa pasú na tráve. Že my sme to teraz ukazovali, alebo medvediatka sa šmíkajú po tých snehových poliach. No a súčasne tým, že ja som tam už chodil dlho, tak ja som niektoré medvedice poznal. Čiže to bolo také akoby veľmi osobné, že v tom filme je, že Erik pozná túto medvedicu už 8 rokov a toto je prvé mláďa. A teraz že ja som ju naozaj sledoval 8 rokov a som si myslel, že je to samec a neviem, všelijaké takéto veci, že to bolo aj osobné, aj pekné, aj nové, aj ako sa to celé tak dobre sklobilo, že vlastne s tým filmom aj sme povyhrávali kopu festivalov, vlastne my sme nevedeli, kde to máme poslať a všade, kde sme poslali, tak sme vyhrali festival. Mm. Sme nemali vôbec skúsenosti, ani sme nevedeli, ako sa filmy predávajú do televízie a nič. Akože v rámci Slovenska ste ich premietali? Aj inde, kde sme to poslali do Iránu a prišla nám cena z poštou, že sme vyhrali Grand Prix v Iráne. Tak, no ale po Slovensku sme chodili po všetkých možných mestách, takých okresných a úplne plné kina. Aj sa o tom akoby písalo. Vyhrali sme najskôr, sme mali premiéru na festivali Hory a mesto a tam sme vyhrali hlavnú cenu, takže sa o tom začalo písať a tam viem, že tam boli 3 alebo 4 premietania za sebou úplne plné a kopa ľudí sa nedostalo, lebo už tú Tichu vnímali cez tú kampaň, to už bolo po blokáde, bola tá premiéra. Takže to bolo také akoby veľmi intenzívne a myslím si, že ten film nám hrozne pomohol v tom, že aj tí politici potom už prestali na to tlačiť, lebo tá Tichá dolina už zrazu to bolo ako poklad národný, hej, že vlastne to už chytilo taký cvenk, nielen kvôli tej blokáde, ale možno hlavne kvôli tomu filmu, aj knižke, lebo sme s tým Brunom urobili knihu, takú fotografickú o Tichej. Takže to bola taká akoby veľká kampaň niekoľkoročná, že sme chodili s tým filmom po celom Slovensku a diskutovali s ľuďmi. To bolo dôležité, že ten film mal 50 minút, ale potom ešte kľudne hodinu, dve boli vášnivé diskusie o všetkom možnom, takže tam sa veľa vecí posunulo a získali sme takú podporu, že po tom filme, keby sme povedali, že keby začala ťažba v Tichej a povieme, že poďte tu protestovať, hej, tak vlastne tisíce ľudí by tam prišli hneď, lebo už to bolo proste v takom štádiu, že tí ľudia by sa za tú Tichú dolinu postavili ešte viac. Super. Takže odvtedy robíme filmy, že je to len súčasť tých všetkých vecí, ako som rozprával, čo všetko sme robili kvôli Tichej doline, tak no tie, stále robíme všelijaké možné aktivity a tie filmy sú jednou z nich, že to vlastne tak dopĺňa tú mozaiku. Je to dôležité, lebo bez podpory ľudí sa nič nedá urobiť. Hej. Robili sme filmy ďalšie, ale tie už sa netýkajú Tichej doliny, aj keď teda robili sme ešte aj v Tichej doline, ale je to už ako keby mimo tú kampaň, ako stále tú Tichú dolinu používame ako príklad najlepšej možnej divočiny, ako tu máme, takže stále tam chodíme, stále filmujeme aj s Karolom Kaliským, Adamom Baštekom, Jožom Fialom, Jakub Mrocek, takže sa nám to rozrastá aj ten tým a robíme tam aj teraz nejaké zábery, teda aj tohto roku. No, ako pre mňa je to strašne inšpirujúce vidieť celý ten príbeh, že vlastne ty si mal už ako nejaký 16-17 ročný chlapec nejakú víziu. A proste dnes obrovské územie je vďaka hlavne tebe a tvojej vášni pre tú prírodu je vlastne chránené. Je to obrovský poklad, ktorý vlastne všetci z toho ťažíme. Mne to príde akože obrovská vec. No. Ja tiež si myslím, že je. Samozrejme sú to stovky ľudí, ktorí akože pomohli nejakým spôsobom. A podľa mňa to ukazuje na viacero vecí, že jedna je, že treba veci robiť dlho. Lebo človek by sa možno by to vzdal po tých prvých podnetoch, čo som napísal a teraz mal som došiel nejaké konflikty, hej, s tými miestnymi, ktorým to vadilo, že to nemôžu polovať alebo tak a netreba sa vzdať a treba budovať nejaké koalície a to všetko. Že ako vlastne tie veci fungujú. Naozaj, keď chce človek zmeniť, tak väčšinou to trvá dlho. Niečo. Ale potom vlastne takáto vec, ako je Tichá dolina, to nejde len vlastne o Tichú dolinu, že super je zachránená Tichá dolina, Kôprová dolina, ďalšie lokality, ale to hrozne akoby inšpiruje ľudí, lebo keď do tej Tichej doliny človek príde, tak vlastne predtým takéto územia neboli, že smreková monokultúra sa rozpadne na veľké plochy a teraz čo sa bude diať? Lykožrút zožerie všetko. Už nikdy sa tam neobnoví les, alebo bude to trvať stovky rokov, alebo budú povodne, požiare, neviem, všetky tieto veci. A teraz človek príde do Tichej doliny a pozrie sa, aha, funguje to.
les tam prišiel sám. Hej, a vlastne vieme ukazovať tie veci a to je inšpirácia aj pre iné, treba z národné parky, alebo už to tí ľudia úplne začínajú inak vnímať. A kedy pojem mŕtvý strom, to bolo ako zlé, to je bordel v lese, to je ako pet fľaše v potoku. Hej, že to bolo tak vnímané. No a teraz aj vďaka Tichej doline a vďaka tým kampaniám a všetkému sa ten pohľad mení. A to je niečo, čo môže zmeniť ešte ďaleko väčšie územie, ale niekde to treba ukázať. No a tá Tichá dolina existuje, takže to je super. Ďakujeme ti. Ale myslím, ja ďakujem veľa všetkým, ľudí to tak cíti, ktorí je. Pomohli, takže to je skvelé miesto. Ďakujeme za zdieľanie tohto príbehu a tešíme sa na vás opäť pri ďalšom dieli podcastu. Čaute. Ďakujem aj ja.